Ahoj, tu som ja a takto som sa odvážila ísť na tú väžu. A teraz je mi úplná zima. Som tu ako zmrznutá. Neviem, či by ste to dokázali. Dajte mi neviem, ako sa to vraví, takže som zabudla. No a ešte vám ukážem, skadiaľ som ja až hore vyšla. Bože môj, to bola ale paráda. Tam, ešte dole nižší. A keby som išla hore ešte raz s vami, to strašne hučí. Tam sú ostatní, takže ahojte. A chcete ďalšie, ako chodím na túry, tak dajte mi odber.